prezidenti Gašparovičovci. Prečo? To bude nejaká Čečina. Jo, to si prdol. Kde sú ostatní? Ale... Tradícia sa drží 20-30 rokov a takú tradíciu dodržiavajú ďalej. Som rád, že ste sa prišli, bolo pozvaných 35 ľudí, stretlo sa 22, aj to je dobrý počet. Niekto veličovstvu chýbujú, sponzori nám tu chýbujú a to nevadí, ale je nás menej, ale lepších. Tohto roku sme spravili jedny predeky na horiach, akurát, to bolo málo, a sme spravili kopec roboty. Transformátor sa spravil, kábel sa zakopal a z toho titulu sme nejaké peňažky zarobili a pán Strnisko, dobro srdcov, on hodil nám 100 korun na tento guláš. Bankár. Dievčatá nie? Dievčatá sú... Aj dievčatá troška sú. Na zdravie. Na zdravie. Aj slnko sa na nás pozerá. Áno. Sadni si za stôl a ešte som udáme do tohto. No, príchod ďalších muzikantov. Kde prišli hasiči? Čo tie hasiči dajú? Horíme, čo tie hasiči dajú? Čo tie hasiči? Doplačili som mu. A Lojzovi je doplačil, keď by ho počul. Kde sa ja hrabem? Ale Lukianku nepočul.